Vianočné rozprávky by mali byť tými najkrajšími, aké sa deťom rozprávajú, pretože Vianoce majú deti najradšej zo všetkých sviatkov. Ako však vyčariť rozprávkové Vianoce, keď vonku namiesto toho, aby páperovo snežilo, v poslednom čase stále iba prší? Na oknách nie sú ľadové kvety, ale stekajú po nich kvapky dažďa. Ulice nie sú biele, ale zablatené až po uši. A doma netrpezlivo čakajú dve nedočkavé, mrzuté deti. Kocúr so psíkom sa neustále klpčia o strieborné vianočné reťaze a tie zase čakajú, až ich niekto zavesí na vianočný stromček. No ten niekto musí najprv ten strom postaviť do stojana, ozdobiť ho vianočnými svetielkami a všetkými tými ozdobami, ktoré netrpezlivo vykúkajú zo škatúľ, lebo si myslia, že je už najvyšší čas. No jasné, ten niekto je Maxov a Lein tato, ktorý napriek tomu, že je všade samé plato, robí vo veľkom zhone posledné vianočné nákupy, zatiaľ čo ich mamička vyťahuje z rúry na pečenie rošteky s troškou pripálenými špičkami. Ako som len na ne mohla zabudnúť, hnevá sa mama, ale iba sama na seba. Na deti, kocúra ani psíka by nezvýšila hlas. Sú predsa Vianoce, pokoja a lásky čas. Vianočný stromček nám v izbe stojí. Nakúknúť dnu sa ešte bojím, ešte sa bojím. Zvonček nás zrazu dnu zavolá a dvere sa sami otvoria. Sami sa otvoria. Vianočný stromček tak nádherne svieti, čo je pod ním, to nik nepovie ti. A čo je pod ním, tak to nikto nevie. Prekvapenie. Rozbehneme sa, prvý chce byť každý. A túto chvíľu si uchovám navždy. To, čo je pre mňa pod stromčekom, hľadám. Ach, čo sa stalo? Nejaká zrada. Náš stromček padá. Náš stromček padá. Vianočný stromček v izbe nestojí. Je po Vianociach, o to sa bojím, o to sa bojím. Zvonček zrazu krásne zazvoní. Je ráno, mama rozhrnie záclony, rozhrnie záclony. To, čo sa stalo, to našťastie nie je. Bol to len sen a mama sa smeje. Vianočný stromček tak nádherne svieti. Sme dobré deti. Rozbehneme sa, prvý chce byť každý. A túto chvíľu si uchovám navždy. Čo je pre mňa, hľadám pod stromčekom. Ach, je toho veľa, toľko, toľko darčekov. Toľko darčekov. Toľko darčekov. Toľko darčekov. Požehnané vianočné sviatky obyvateľom Pravokíc všetkým ľuďom dobre vole.